Tutaj mám nový jukebox, no. Čo, kuko, ty čo máš nové? Ty kuko, ty máš nejaký nový DJský pult, komu si ho šlohnúť do ryti? Posad sa. No pustíme si to. Počúvaj to. Moja hláza. Ježišmaria, tomu neoktrpe. Počúvaj, to bude asi na heslo do ryti. Takže heslo není. Kúkaj to na tlačok prsta do ryti. Ty kokos. Počkej, raz. Rozoberieme to, no. Tu to položme. No. Skús to teraz. No, teraz sa dá to tam, no. No nejaký otlačok prsta do ryti. Dáme naspäť. No kúkaj. Aha, počkaj. Počujem tam Skillexa. Ale neviem mi počuť to. No, není to veľmi počuť, no, neviem, jak to. Pána, štúrim si to do ucha a budem jak babka nejaká stará. A furt to veľmi počuť. No, to nepočuť vôbec, no. Ale počuť, ale potichý. Počkaj, ja počujem. Ja si to skúsim položiť na stôl, možno, že lepšie počuť. Ja si to budem položiť na stoličku, no. Nič moc. Nič moc? Ja si to dám do skriňu. Tu hore, tak. Ja už lepšie počujem, ty Ja som to zamotal. Pomoc, ja to hodím. Pomoc. Doriti! Repak za 2 kačka si rozdrbal. Rozdrbal si tu magneťak. DJský pult je riti. Je tu niekde platňa? Aspoň to platňa za 2000 € do frasa. Predať. Ty kokos, toto je. A tam jak ju chceš dať? No ja neviem. No prdele. Počkej, skúsim, aha tak, ja zazračne, ja ju narovnám. Ja fajne na ňu. Musíme to posadiť? No to nie To musí je. byť hrubá sila, to musí byť hrubá sila. Doriti, nejaká zázračná platňa Doriti. Počkaj, ja to vyžehlím. Hýbaj s tou platňou sem. Počkaj, ja tu tak fajne vyžehlím s ňou. Bude narovnaná, aha, jak to je narovnané, Doriti. Počkaj, opravím to. Ježišmaria, do piči, aj Doriti, to som to A trebal. čo si zrobil s ňou? Jo, ja som to trebal platniť za to 2,5 káčka Doriti. Počkaj, narovnám ju. Aha, To čo si zrobil s ňou? No toto už nenarovnáme vôbec. No, tak toto. No už je narovnaná, ale tak... Či je vôbec funkčná ešte? Nepasuje, Ty no. kokos! Nepasuje, ty vole. Veď sme ju veľa zväčšili, Doriti. To čo si zrobil s mojou platňou? Ty kokos. Ježišimaria, ježiši, že to bude asi zle. Ty vole, to čo je za platňa? A 5 000 káčka v riti, skúste to druhu. Toto je, myslím, že mine... To čo je? Aha, toto je Freddie Mercury, Doriti. Ja skúsim Skillexa, Doriti. Tak trošku bem. Vidíš, no to o niečo lepšie ide. No trošku to... Doriti, to som trošku viacej prejel. To čo si zrobil s tou platňou? Kúkaj tu, Moja platňa, ty kokos. Koľko máme z toho nejaké disko. Ale to aký mám bordel tam. Ty vole, to čo si zrobil? Bože, takto sa naučíme dubstep. Kokos. No fajne, ukážem ti, jak sa robí dubstep. Vidíš, to tak pomalinky prisúvaš. Vole, to čo si zrobil? To čo si zrobil? Ty kokos. No, dodrbali sme všetky platne, no to je asi maximálne 2 milióny v prdeli. Jak sa hovorí. Pozor, stolička do riti, pozor! Ja ne. Čo to je No, Počkej, slepíme. to si tam naslo postavil tú stoličku, no. Slepíme, skúsime to takto. Toto bude Bolo zrejme ľahko. Freddie Mercury. Freddie Mercury. Toto je... Justin Bieber. No, toto ide sem. To sem. Toto ide sem. Skús to tak nejak poskladať. Tu máš ešte túto častičku. Tu máš dvojku. Tu máš niečo za... Ty kokos, toto je aký hakový dvoj. 8 kačkový hakový kryštoriti. Ty kokos, to čo je toto? To ti šíbe. Áno, skús to ty. Ja to skúsim postaviť. Toto je z Hitlerového albumu Doriti. Toto je zasa Matoviča. To čo si ty toto s platňami zrobil? To čo si ty zrobil? Čo som ja Spiderman? Jak to lepí do čertého kus semena Doriti? To lepí. Ja neviem odlepiť od toho. Počkaj. Skúsi to sem. Tak. Skúsime. Nalepíme tu Freddie Mercury, nalepíme tu Justina Biebera, nalepíme tu neviem čo to je. Tu je Skillex.
Natočíme. No, No, dobre. Ešte tam daj to tú ulicu. Кабас колбасит соло, колбасер по пояс голый. ani. Ty vole. No, už to skleplo. Už máš už motor. Pokazil si mi to. Počkaj, nalejujem to fajne. Aha, tak ti to povie jednoduchšie. Kokos, ešte tú ručičku. No, skús to. Pokazil si mi to, jaj. Môj prehrávač. Borec, co to braní? Počkaj, mám jednoduchý spôsob, ja to urýchlim. Aha, pozri, automaticky naťahovač. Vyskúšaj. Ne. Kvalitný, pozri na trhu. Ty vole. On mi to chytil. Do riti, kokos! O, my už môžeme ísť do riti. Počkej, kvalitné repráky. Lež sa kvalitné repráky, to sú skrine. Zase robíme z nich kvalitný reprák. Na pane, urobíme... Jaj. Moje skrine, je škoda skriň. No hej, škoda skriň, použijeme druhé, lepšie repráky. Pozri tu, ja vymyslím iný automat, lebo to príliš rýchlo ide. Tak, pozri. No, pozri tu, ja vymyslím Peter Sagan. Pozri, jak ide. Pane biologický, rýchlejšie Peter Sagan. Ja sa idem schovať za dvere. Tady. Môj byt. Človeče, Vyzrafil z divu. rozdrbal som ti celý byt a rozdrbal som si s tebe bicykel. Čo si vyzrafil s tým bytom? Ty Skúsime teraz nejaký. no skúsime, vyskúšame, no a že ti to pôjde, no.